Predstavujem vám o True Life takú detskú pestúnku Nanicam R4. Je to novinka. Ako môžete vidieť, rozbalujem kameru, tu je držiak. Toto je kamera. Kamera má antenku a má možnosť obojstrannej komunikácie. Má 360 stupňovú rotačnú kameru. Dosah má až 300 metrov, postaží teplotu miestnosti, po prípade pripomenie krmenie alebo keď treba nejaké liečiky podať. Má nočný režim, ako fakt krásne vidno po celú noc, keď je tma. Keď idete nepokojné, tak môžete upokojiť nejakými prednastavenými uspávankami. Máte ich 5. Batéria vydrží dlho, aj 8 hodín, ale keď je zapnutá funkcia Vox, tak vydrží aj 12 hodín, čo je úplne super. Ale máte aj nabíjačku vlastne C-čkovú, klasika. A je možnosť prichytenia aj pomocou nejakej sady, že o stenu, alebo si dokúpiť nejaké špeciálne držiaky priamo na stránke.